Dobri deň, vážení siedmáci. Znovu sa stretávame. Už viete, že som Libuša Simendičová a že prednášam zemepis. Dnes budeme cestovať na nový kontinent, a to je Austrália. Ale predtým, ako čo vám začnem vysvetľovať o tomto krásnom a zaujímavom kontinente, chcem vidieť, či viete, že názov Austrália pochádza z latinského slova Južný Australis. V minulosti mala pomenovanie Terra Australis Incognita, čo znamená neznáma južná zem. Austrália je najsuchší svetadiel. Ste vedeli, že je aj najmenší svetadiel a je tu najviac riek s vnútorným odtokom. Je aj najnižší svetadiel, najneskôr objavovaný. Taktiež Austrália má aj osobitný živý svet. A ste vedeli aj o tom, že je najrovnejší svetadiel Austrália. Často vravia, že je v Austrálii všetko naopak. Možno sa niektoré tieto faktá ste už počuli, a o niektorých sa dozvieme na tejto a nasledovnej hodine. Ale predsa pôjdeme radom. Začneme s tým, že Austrália je najmenší svetadiel. Vidíme, kde sa nachádza, ale túto mapu využijeme, aj aby sme ukázali, že vieme všetci, že je tu Greenwich. A teraz ukážem vám, že Austrália sa nachádza na východnej pologuli. Ale Austrália sa nám nachádza na južnej pologuli. Vidíme rovník a že celá Austrália leží na južnej pologuli. Aby sme presne vedeli, kde sa nachádza Austrália, povieme si aj hranice. Austráliu na východe obmýva Tichý oceán. A zo všetkých iných strán ju obmýva Indický oceán. Tak mohli by sme povedať, že Austrália sa nachádza pomedzi Tichého oceánu a pomedzi Indického oceánu. Taktiež môžeme povedať, že na severovýchode Austrália leží medzi Malajským súostrovím a na juhu Antarktídou. Vidíme, tu nám je obratník Kozorožca. A Austrália leží po obidvoch stranách tohto obratníka Kozorožca. Keď sme sa dozvedeli, kde sa nachádza Austrália, môžeme porozprávať sa aj o členitosti pobrežia. Vidíme na tejto mape, že členitosť pobrežia je veľmi slabá. Výnimkou je iba táto severná časť. Tu sa nachádza Karpentársky záliv. Ale Veľký záliv máme a na juhu, to je Veľký Austrálsky záliv. V severnej časti nachádza sa veľký, čiže najväčší poloostrov. To je Jorský poloostrov. A na juhu nachádza sa najväčší ostrov, a to je Tasmania. Ešte niečo zaujímavé chcem vám ukázať, a to sa nachádza východnejšie od pobrežia Austrálie. A to je Veľká korálová bariéra. Prečo vám chcem o nej rozprávať? Pretože ona veľmi spomaľuje lodnú plavbu. A čo je to vlastne korálová bariéra? Je to sústava korálových útesov. Dlhá je takých 2300 kilometrov a pozostáva z asi 6000 korálových ostrovov. Tu vidíme, ako ona vyzerá, to je zo vzduchu fotené. Toto je pod hladinou mora, vidíme tie ostrovčeky a na tomto obraze sú znázornené tie korály.
Dočitala sam se, že tato velika koralova barijera je viditeljna aj z vesmiru. Pretim, ako ću vam začnem raspravljati o reljefe, prvo vam povijem, že je Australija najrovnjiši, a najniši svetadjel. Primjerna nadmorska viška tuna je len 215 metrov. Jadro svetadjela pozostava zo stabilnej tektonickej platni, ktorá bola v dávnej minulosti časťou tej prastarej pevniny, takzvanej Gondvany. Na severnej, západnej a strednej časti vyčnievajú na povrch časti toho prastarého svetadiela. Zvyšná časť svetadiela je prekrytá hrubou vrstvou tých usadených sedimentných hornín. Pozdĺž toho starého jadra vo východnej časti svetadiela vzniklo horské pásmo. Ale o tom, ako dnes vyzerá relief Austrálie, budeme lepšie vidieť na tejto mape. Vidíme, že máme tri základné celky. To je veľká západoaustrálska plošina, stredoaustrálska panva a celkom na východe máme to veľké predelové pohorie. Teraz si o každej tejto časti, o každom celku viacej porozprávame. Začneme s veľkou západoaustrálskou plošinou. Ona sa rozkladá na dve tretiny svetadiela. Nad jednotvárnou plošinou s nadmorskou výškou 300 do 600 metrov sa vyvyšujú chraste, veľmi sú oni pozmenené tou dlhotrvajúcou eróziou. Nasledovný celok je stredoaustrálska panva. Vidíme, ona sa rozprestia v tej centrálnej časti a to je vlastne najnižšie položená časť. Ona je aj najrovnejšia a pozostáva sa z riečných a morských naplavenín. Priemerná nadmorská výška je tu na asi 100 metrov. Tu sa nachádza aj najnižší bod a on je 16 metrov pod hladinou mora. Tretí celok nám je veľké predelové pohorie, ktoré sa rozprestiera celkom na východe. A on delí svetadiel na suché vnútrozemie a na tú pobrežnú tichooceánsku časť, ktorá je oveľa daždivejšia a úrodnejšia. Taktiež svahy sa rozlišujú, lebo východné svahy sú strmé, kým západné svahy sa mierne skláňajú k tejto stredoaustrálskej panve. Priemerná výška veľkého pohoria je 800 až 1000 metrov. Ale musíme napomenúť, že najvyššia časť je v tejto juhovýchodnej časti tohto pohoria, takzvané austrálijské Alpy. Predtým, ako čo začneme o podnebí, chcem vám len povedať, vlastne zopakovať ten fakt, že je Austrália najsuchší svetadiel. Austrália sa tiahne po obi dvoch stranách obratníka Kozorožca a počas celého roka prijíma veľké množstvo slnečného žiarenia. Táto mapa nám veľmi krásne ukáže podnebie. Vidíme, že západná časť, ale aj centrálna časť má púšťové podnebie. Severnejšie, východnejšie, južnejšie od púšťového podnebia tiahne sa polopúšťové podnebie. Charakteristiky sú také, že púšťové podnebie má asi do 100 mm zrážkov, kým polopúšťové má od 200 do 250 mm zrážkov. Teploty letné priemerné sú tu asi 30 stupňov a zimné do 15 stupňov. Možno sa pýtate, prečo práve
tato zapadna, a stredna čast su pušćove, čiže polopušćove oblasti. Visvetljenje je v morskih prudoh. Zvlašć zo zapadu nam ide tento zapado-australski hladni morski prud. A prave on prinaša tito zapadne, a stredne časti to pušćove, a polopušćove podnjebje. Prinaša suho na pevninu. Za rozdjel zo zapadu, tohto zapado-australskeho prudu, na vihodje mame teplý morský prúd. To je východo-australský prúd. On spolu s pasátmi, pasáty tudujú, a keď pasáty prechádzajú cez ten teplý prúd, prinášajú tejto východnej, juhovýchodnej časti mnoho zrážok. Keď poviem mnoho, vtedy si myslím na 1000 do 1500 mm zrážkov. A preto máme v tejto východnej časti mierne podnebie. Ale pozrite si, mierne podnebie máme aj v tejto juhovýchodnej časti. Ale rozdiel pomedzi tohto mierného aj tohto mierného pásma je len, že je v juhovýchodnej časti rovnomernejší rozvrh zrážok. Najviac je práve v lete. Priemerná teplota v lete, vlastne v januári, je 22 stupňov. A v zime, čiže v júli, v týchto oblastiach je priemerná teplota 6 stupňov. Pozrieme si teraz ešte sever. Aj sever má mnoho zrážok. Môžu ďakovať monsúnom, ktoré sú dominantné vetry v tejto oblasti. Ale okrem zamena tohto oka tropického a podnebie savan, v Austrálii ešte máme aj stredomorské podnebie, ktoré sa nachádza v juhozápadnej a v južnej časti. Mám nádej, že ste pochopili podnebie. Zhrniem to tak, že poviem, že je Austrália najsuchší svetadiel. Púšťové podnebie a neprítomnosť vysokých pohorí so snehom a ľadom spôsobili, že austrálska riečna sieť je najmenej vyvinutá a že je tu najviac riek s vnútornými otokmi. Pre vnútrozemie a polopúšťové časy svetadiela sú príznačné periodické riečne toky, tzv. Kríky. Tu máme aj znázornené period, keď je daždivý, znamená rieka sa zjaví, a keď je period sucha, tak máme len vyschnuté riečisko. Stále rieky, ktoré sú bohaté na vodu, sa vyskytujú vo východnej časti svetadiela, ktorý dostáva hojné zrážky. V tejto oblasti máme rieku Darling, ale aj veľmi známu rieku, ktorá sa volá Murray. Počas sucha rieka Darling vyschýna a delí sa na viac riečných tokov. Rieka Murray nevyschýna, ale má veľmi rozdielnú úroveň hladiny vody, čo sťažuje plavbu. Na obidvoch riekách sú vybudované početné priehrady, z ktorých sa voda používa na zavlažovanie úrodných, ale suchých polí. V týchto oblastiach máme aj mnoho jazier, medzi ktorými prevahu majú slané jazera, ktoré sú najčastejšie aj bezodtokové. Mnohé z nich majú vodu len v období dažďov. Vo vzdušnej časti roka sa menia na slaniská, prekryté soľou, a najznámejšie, najväčšie jazero v tejto oblasti je Eyrovo jazero. Eyrovo jazero leží v púštnej depresii 16 metrov pod hladinou mora,
čo je súčasne aj najnižší bod Austrálie. V období sucha sa jazero mení na niekoľko menších vodných paniev. Taktiež, čo je veľmi dôležité v tejto oblasti, je, že ten nedostatok povrchových vod nahrádzajú v Austrálii veľké rezervy podzemných vod z tých arterských prameňov. Arterské panvy sa rozkladajú pod asi 1/3 povrchu jej územia. Tu napríklad môžeme vidieť takú jednu veľkú arterskú panvu, ktorá sa nachádza, znamená, v tejto centrálnej časti. Čo sa týka prírodných pásmov, na tejto mape je to krásne znázornené. Vidíme, že v Austrálii je jasne vymedzená zonálnosť. V severnej a severovýchodnej časti je zastúpený ten tropický, dažďový alebo tropický listnatý les, ktorý smerom vnútrozemiu sa zrieďuje a pomaly sa mení na savanu, potom na polopúšť a púšť. Južnejšie sú zastúpené tropické kroviny, kým juhovýchodnej a juhozápadnej časti je zastúpený les miernych šírok. Austrália, čo je veľmi zaujímavé a také špecifické, že má osobitný živý svet. Endemické druhy rastlín a živočíchov sú tu zastúpené na takých 80%. Patria sem eukalypty, akácie, stromovité paprade, početné trávy a kroviská. Eukalypty sú najprízračnejším rastlinami v tejto oblasti. Tu ich je asi 700 druhov. Vyskytujú sa v podobe krov, vysokých aj do 5 metrov, ale aj stromov, ktoré majú výšku aj ponad 90 metrov. Tu máme znázornené to, čo som pred chvíľou rozprávala. Znamená, ako čo som povedala, eukalyptusov máme takých 700 druhov, akáciou 600 druhov a tu máme aj znázornené tie rastlinky. Zvlášť mne je zaujímavá táto klokania lapka. Tu máme ten krásny obraz, kde je znázornené, vlastne vyfotografovaný strom, ktorý má výšku aj ponad 90 metrov. Taktiež musím povedať, že aj živočíšny svet Austrálie je veľmi originálny. Najpríznačnejšie živočíchy sú kengura, koala a tak ďalej. Teraz vám poviem viacej o nich. Vidíme tu krásny obraz, taký typický pre Austráliu, kde sú znázornené kengúry. Kengúry sú vlastne aj najznámejšími bačkovcami sveta. Kengúry sa pohybujú na dva spôsoby. Keď skáču na zadných končatinách s chvostom vo vzduchu, môžu dosiahnuť rýchlosť až 50 km. Okrem skákania však kengúry aj chodia po piatich. Vtedy majú predné laby a chvost na zemi a striedavo sa posúvajú zadnými a prednými končatinami. Pri efektívnom skákaní spotrebujú veľmi málo energie, čo v suchých klimatických podnebiach, v ktorých oni žijú, je veľkou prednosťou. Neviem, či ste vedeli, že kengúry sa vedia pohybovať iba smerom vpred. Cúvať ich príroda nenaučila. Tu máme taktiež jedno z najznámejších austrálskych zvierat. Je to koala. Hoci vzorom pripomína na medveďa, je to v skutočnosti vačkovec. Podobne ako napríklad kengura. Koaly sa živia listím, kvorov, eukalyptov. Majú veľmi malý mozog a spia až 20 hodín denne. Krmia sa väčšinou v noci.
Od unikatnih zvijerat, spomenula sam už aj koalu, aj klokana, tu máme fotku zvieratka, ktoré je pomenované wombat. A tu je taká sympatická vako veverica. Ona je taktiež vačkovec. Má lietajúcu blanu a je aktívna hlavne v noci. Je veľmi malá. Jedince dosahujú veľkosť tela od 16 do 30 cm. A hmotnosť je od 90 do 130 gramov. Celkom dolu máme fotografiu aj zvieratka, ktoré sa volá vačica. Istotne ste už počuli za tasmánskeho čerta, alebo diabol tasmánsky. On je najväčší žijúci dravý vačkovec. Vzhľadom pripomína na malého, ale nadmerne svalnatého a zavalitého psa. Kým na tomto obraze máme vtakopiska. Je to oboživelný cicavec, relatívne malých rozmerov. Dĺžku má od 40 do 60 cm a hmotnosť maximálne mu je 2,5 kg. Vyskytuje sa vo východnej Austrálii a Tasmánii. O tomto obraze nemusím vám veľa rozprávať, stačí len sa kochať v tejto kráse. Na tomto obraze je divý pes, dingo. A tu je emu. Aj dingo, aj emu žijú v buše. Pýtate sa, čo je to buš? To sú veľké polopúšťové a púšťové priestranstva, ktoré sú iba miestami porastené ostatnými kroviskami v Austrálii a práve oni sa nazývajú buš. Na začiatku hodiny povedala som vám, že v Austrálii je všetko naopak. No čo som si tedy myslela? Teraz vám odhalím. V Austrálii leto začína 22. decembra a zima 21. júna. Najteplejší mesiac je január a najchladnejší je júl. Vidíte, celkom opak, ako čo je u nás. Taktiež, čo je ešte zaujímavé, že obyvatelia Austrálie majú inú hviezdnu oblohu ako my. Nikdy na nej nevidia polárku. Tú najjasnejšiu hviezdu na oblohe, ale nemajú ani hviezdu, ktorá by ju vystriedala. Na oblohe nie je ani súhviezdie Veľká medvedica. Namiesto nej sa orientujú pomocou súhviezdia takzvaného Južný kríž. Je to najznámejšie súhviezdie na južnej oblohe a preto je zobrazené aj na štátnej vlajke Austrálie. Taktiež, čo je zaujímavé v Austrálii, je to, že zdanlivý pohyb slnka je obrátený ako v zrkadle. Cez poludnie je slnko na severe a tiene sú obrátené na juh. Je to ešte takých mnoho krásnych a zaujímavých vecí, ale čas nám ubehol. Budeme pokračovať na idúcej hodine. Dovidenia.